Long time no see. Čau. Serus. A mne by trebalo, kurník, namazať reťaz, ale asi sa nám nechce, čo? Nie? Nič? Ježiš, aký si veľký. Díky. Veričku. Ahoj. Reťaz sme nemazali, vieš odkedy? Od 64. Momentálne namážeš, dvekta nenamážeš. Hej, kašleme na to teraz asi. Jak čo máš? Vieš čo, posledný mesiac ma boli celý človek, v kúse, každý deň. Ale chodíš cvičiť. Hej. A to prestane takedy? Hej? Boli ma stále dačo. Buď hore, dole, furt. Není dňa, že by ma nebolelo dačo. Ako furt ťa dačo bude boliť? Díky pekne. Si zvyknem, hej? To bude vekom. Odsadni si. Čo to je, 300 či 600? 390. Dobrá. Ľahká. Môžem? Jasné. Bicyklik. Ježiš. Z jaký ľahučky. A tu sa ani nevojdem tu, ale... No, tak to aj to je pre menších ľudí. Čo to mi tu vadí? A pre mnohem chlapce. Sme jak dlho neboli spolu? Veľmi, tá na posledy asi vtedy, ak sme pri tom jazierku boli, ne? Či kokos. To vtedy sme si vybudovali averziu voči sebe. Na základe toho zážitku horúceho. Ja som tento rok ináč najazdila asi 4000 km a ja sa normálne hábim za seba. Čo, to je dosť? Dosť? Tak to je málo. To ja mám 5. 5700. No nič viac. Tam kolegovi budem musieť vysvetliť, že kde má byť. Keď chceš byť vpredu, tak sa drž vľavo, dobre? No, môžeš ísť. No, hneď lepšie. Hneď viem, kto kde je. Aj, dobrý pocit, takto sa vyvetrať po práci. Resetovať hlavu. Jedna z posledných možností je, že najbližší týždeň a pol minimálne bo pršať. A nám pomaly končí sezónka. A co? Nekývaj hlavou, ale sa zaraď tam, kde máš ísť ty. No akože na Dunajsku pôjdeme už. No. Ty si tam išla rovno? Ale potom som sa dozvedel, že sa tam nedá dať káva. Tak čo by som tam robil? Tak aspoň kým vyschne, si tam kávu. Čo môj?
Vládik, vieš čo, tak mi zavolaj, keď budete vychádzať z Prešova, uvidíme, kde budem. Dobre, čau. Vážne. No, tak viete, prečo nechodím 50 v obci? Lebo na mňa tlačia auta. Chodím 50 v obci. Väčšinou, kde si to situácia vyžaduje. A tú situáciu myslím. Proste nevidím do diaľky, blízko na sebe domy. Veľká pravdepodobnosť, že niečo pôjde. No a toto potreboval ma obehnúť, že by tu mohol zaparkovať. Ty dromedár. Ovidumanci. Aha, a to je ako ďaleko od Prešova? Hneď za Prešovom, ten prvá vec, čo je za tým kruhovým objazdom, keď vyjdeš z Prešova. Aha, no tak ako my za 5 minút budeme, že budeme odchádzať. No tak makajte. Dobre. Dovi. Na ločku do... Aj, shit. Prečo som tak zle išiel? Tendenciu sledovať jeho, a to nie je dobré. Ja potrebujem pozerať dopredu tiež. Ja furt na ňom pozerám. Potom všetko zbačím. Au, Lado. Začo? Moja zlata. Ale jej to nejde. Prenose vidieť, nie priamo prenose, ale tu ste mohli vidieť. Čo robí slabšia motorka? Práve v takýchto situáciách, kedy proste auto akceleruje a tá motorka jednoducho nemá taký výkon, aby bezpečne a veľmi rýchlo predbehla. Ja by som to potiahol, by som tam bol tak ako teraz. Ona sa potrápila, no. V určitom zmysle, áno, silné motorky sú bezpečnejšie. Trošku, ne? Taká. Ja neviem. Asi. Neviem, z čoho to vyrábajú už more, to tie kľúče. Z cukru, alebo ja neviem. Nesmej sa, dobre? Už za tých 5 rokov som si napočúval. Niekto by prestavil zrkadlo. Ti dať po hlave jednu. Si mal byť tam dávno. Nič? Nešlo? Nebol som hore. No, dobre, ďakujem ti. Féru, kameru ješ? Ne? Budem v telke? Budem. Kde je? Ja neviem. Na Jojke. No. Musíš mi povedať, kedy ja pozriem.